Takže ahojte, ja som Nina, som z blogu Happy School, som naša adminka a keďže som dlho nepridávala moje fotky, tak ma konečne vidíte. No takže keďže už boli tie Vianoce, som sa rozhodla, že vám pridám darčeky, ktoré som dostala pod stromček. Veľmi som sa potešila a dokonca som dostala darček, na ktorý som čakala 2 roky. Takže idem na to. Takže ako prvý darček je táto úžasná kniha Psíkoch. Je naozaj perfektná, pretože sú tam všetky rasy, sú tam popísané zaujímavosti, ako vznikol pes, vlastne potom je tam o výcviku, ako naučiť psa lahni, sadni, ako sa s ním dorozumieť. Je to vážne skvelé a myslím si, že som túto knižku dostala aj preto, pretože mám veľmi rada psy a v budúcnosti chcem byť veterinárka. Takže je naozaj perfektná. Má až okolo 330 strán. Je naozaj hrubá. Viem, že sú aj hrubšie knižky, ale čo sa týka psov, je fakt perfektná. Sú to rôzne rasy a perfektné obrázky, takže mňa táto knižka veľmi potešila. Ďalej tu mám špirálu Max Factor, ktorá je tiež perfektná. Naozaj zväčší ti riasy a nemá tie hrúbky, máš úžasne dlhé myhalnice a aj keď je taká mini, mne to nevadí, pretože predsa mám len 13 rokov a takáto špirála mi úplne stačí a cením si, že je to práve taká drahá značka. Takže je naozaj perfektná. Veľmi som sa aj potešila, nečakala som to. Tak, to bol ďalší darček. Ďalej tu mám labelo s príchuťou jahody, mám ho aj na perách. Neviem, či je ho vidieť. Je naozaj perfektné. Je také červené. Nefarbí moc silno, iba slabúčko. A naozaj perfektne vonia. Ďalej tu mám termosku, kde je môj obľúbený herec z Twilightu Edward Cullen, Robert Pattinson teda. A je naozaj perfektná, veľmi som sa jej potešila, pretože je tam môj obľúbený herec. A čo dodať? Je perfektná. Tak to bol môj predposledný darček a posledný darček vám nemôžem ukázať, pretože je to notebook, na ktorom teraz som a kamerujem. Je perfektný, je to značka Toshiba a notebook som si želala už asi 2 roky a veľmi som sa potešila a dokonca som až plakala od radosti. A tento notebook je naozaj perfektný a som s ním spokojná. Takže dúfam, že sa vám video ľúbilo a čo dodať? Dúfam, že vás tieto darčeky zaujali, tak ako aj mňa, keď som ich našla pod stromčekom. A už len komentujte, ja som zvedavá. Takže ďakujem za pozeranie tohto videa a uvidíme sa na budúce. Pa, pa.